Takže dobrý den, dnes si natočíme za další receptik z takzvané talianské kuchyne chudobný, alebo kuchyna povera. Je to taký jednoduchý recept, čo som videl v jednej takej relácii, takej na káblovke, nebudem spomínať kanál. A vlastne, čo si spravili takí dvaja pánkovia v Neapole, priamo na mori, v prístave, na lodke. Ten receptík, to vlastne budú špagety, frutti di mare, takže morské plody. Takže na to potrebujete si kúpiť nejaké tie morské plody. Ja tu mám rôznu zmes od chobotničiek, cez kalamáre, mušličky, kraby. Skúsal som to uloviť u nás v Dubove, tu taký potok teče cez Piešťany, nepodarilo sa, tak som radšej kúpil. Potom klasické špagety, 500 g, jeden maličký strúček cesnaku, olivový olej, morská sol a pár lískov, tuto máme bazalky. Jednoduchý recept, preto sa to volá, že kuchyňa chudobných, nič viac tam fakt nejde. Takto som to videl, takto si to robili, apelovali na to, že kedysi sa takto v Taliansku varilo. Žiadne vymýšľancie, len to, čo im príroda a okolie dal. Tak ako prvé si dáme variť tú vodu na špagetky. Dáme si tam asi lyžicu morskej soli. Takúto veľkú. A morská sol je menej slanšia ako tá klasická, preto taká veľká lyžica. Ale tí pánkovi, oni si to originál nabrali z mora vodu, dali na lodke varič a v tomto varili. Pridali tam samozrejme do toho, ja to takto teda šalím trocha s morskou solou, pridali si tam troška olivového oleja. Tak a necháme zovrieť vodu a potom tam uvaríme špagety. Takisto si dáme vodu troška povariť tie morské plody, dáme tam tiež takú lyžičku tej morskej soli, môžem to pomiešať do vodičky. Môžem samé o sebe, vodičiny, keď to kúpujete v reťazci, je to predvarené troška a už sú nasolené, normálne to cíti. Ale nevadí, my si ich aj tak maličko povaríme ešte v tej slanej vode s morskou solou. Tak voda už nám zohrela. Máme si tam teraz špagetky. Oni zmeknú, potom ich tam dáme do celého. To je pohodička. A uvaríme ich tak, ako sa vraví al dente. Na polovicu také tvrdé, aby boli tak polomekké, pod zub, aby ste ich cítili pod zubom. Takže morské plody už mi tu tiež troška povreli. Už by to malo byť mekučké, áno, tak si ich vypnem. Ale nechám ich zatáľať vo vode. Z tej vody si troška potom použijeme a tiež troška s tým polejeme malinko tie špagetky aj tou morskou vodou alebo tou solou s tým vývarikom, aby to malo tú chuť toho mora, jak to tam je. Zatiaľ si môžeme dať nadrobno pár lískov tej bazalečky. Takže si ju posekáme nadrobnúčko. No pozriem si tie špagety. Toto už by malo byť ono. Si chytím jednu. Také úplne na 85% uvarené, že troška čo je natvrdlé, ale nie tvrdé. Cítite ich pod zubom, ešte troška tak prekusujete. No, takže si ich zlejeme. Teraz. Žiadne, že studenou vodou prelievať. Čím to my teraz prelieme? Zoberieme si tie frutti di mare a s tou vodičkou to všetko prelieme. S túto vodu a dáme ich tam. Je to frutti di mare. Tak. Jak to je? To nasypem naspäť do hrnca. Teraz pridáme navrch toho oleja olivového. Dajte tak viacej, nech sa dobre cítiť. Dáme si tú bazalečku. Tak, pretlačíme si cesnak. Jeden až dva stručky, podľa toho, ako je veľký. Teraz to dôkladne všetko premiešame aj s tými frutti di mare, potvorkama morskými. A vlastne špagetky frutti di mare máte hotové. Je taká cucina povera italiana.
Tak, a myslím, že už môžeme porcovať. Dobrú chuť.